A co ti vyhovuje víc, jezdit v té dvojčce nebo sama v tom monobobu? To v podstate není, že by mi jedno vyhovovalo viac ako druhé. V tom monobobe je iba výhoda to, že mám tam väčšie skúsenosti, dlhšie to jazdím a hlavne není tam tá zodpovednosť za druhú osobu za mnou. Potom ja proste sa snažím zaujímať o tie moje brzdárky a keď viem, že sme na ťažšej dráhe, tak to je určite za mňa trošku väčší stres. Keď viem, že za sebou mám holčinu, ktorá si to odnese so mnou, ak zle zariadím. Tak ona může brzdit, ne? Když je nějaký průser. To nemôže. To nejde, jo? To môže brzdiť až za cieľovou rovinkou. Tak na co tam je? No, aby zabrzdila potom, aby sme nevyleteli z dráhy. Jo, takhle? Jo. Takže jenom kvůli tomu tam je? Nie, ešte na to, aby to bych mi mohl taky zkusit. Kľudne, do Alťasu veľmi rada ťa zoberiem. Brzdárka je tam hlavne aj na to, aby mi pomohla roztlačiť bob na začiatku, aby sme naberali čo najväčšiu rýchlosť a mohli konkurovať. Takže to není zase tak složitá úloha pro tu brzdařku. Ona jenom roztlačí bob, pak si sedne, čeká a drží začátek sa, brzdí. Na konci brzdí. Áno. To není tak těžký. No jasné, preto som chcela ísť na tú pozíciu pilotky, aby som to mala zložitejšie. A tam děláš co? Tam takisto roztlačím ten bob, potom naskočím, chytím riadenie. To jsem pochopil, že jako se musí udělat. Roztlačit, naskočit. Áno, keď nenaskočíme, sme diskvalifikovaní. A potom si chytím riadenie a riadím. Veľa ľudí si myslí, že tam nič nerobíme, že to necháme na osud, ako zideme dole, ale to nie je pravda. Máme tam riadenie, ktorým ovládame predné bežce a ovplyvňujeme jazdu bobu. Takže tam je pak důležitý, v jakém tom koridoru, nebo v jaký části toho koridoru jedeš, v jakém úhlu a tak dále. Jo? To všechno tam hraje roli. To je zajímavý. A u toho monobobu, tam si všechno vlastně děláš sama. Rozběh, naskočení, řízení i ta brzda. Jo. Tak to je úplně nejlepší. Je to fajn, lebo viem, že ak sa niečo pokazí, je to iba na mňa. Co je pro tebe nejtěžší z toho všeho? To všetko okolo toho športu. Tá práca s tým bobom, tie hodiny v garáži, to vykladanie, nakladanie bobu. Bob je naozaj ťažký, takže už len to, keď s ním potrebujeme pracovať, tak je to veľmi náročné a je tam hrozne veľa technických vecí, čo sú oveľa zložitejšie ako to čisté jazdenie.